pondelok ohlásil kandidatúru aj poslanec mestského zastupiteľstva v Poprade Jozef Švagerko. Na rozdiel od primátora Antona Danka ide do volieb s podporou dvoch politických strán, KDH a SDKU. Stretli sme sa tu preto, aby som oficiálne oznámil svoju kandidatúru na post primátora mesta Poprad v komunálnych voľbách 2014. Jozef Švagerko vstupoval v posledných komunálnych voľbách do regionálnej politiky ako nezávislý poslanec. Po zhruba roku pôsobenia v mestskom zastupiteľstve vstúpil do stranických štruktúr KDH. V súčasnosti je oficiálnym kandidátom hnutia na post primátora. Týmto rozhodnutím vlastne sme prerušili určitý medzník toho, že vlastne 3 volebné obdobie sme nepostavili svojho kandidáta, ale podporili iného kandidáta v tomto meste. Ako občania tohto mesta sme dostali do daru mesto s krásnymi prírodnými dármi. Myslím si, že Poprad si zaslúži, aby bol hlavným mestom cestovného ruchu. Švagerkovú kandidatúru podporuje aj SDKU-DS. Pravici sa veľmi vyčíta rozdrobenosť. Po hlbšej analýze sme dospeli k záveru, že pravica by mala vystaviť jedného silného kandidáta. Sme rozhodnutí viesť nekonfrontačnú a konštruktívnu kampaň bez nejakých osobných výpadov. Okrem postu primátora sa Švagerko bude v nadchádzajúcich voľbách uchádzať aj o poslanecké kreslo.